Milá dámy, milí páni, toto je upotávka na ďalšiu našu prednášku z cyklu Dianie v mesiaci. Dianie v mesiaci december 2022. Budeme samozrejme hovoriť znovu o malom triglave, ktorý vládne v tomto mesiaci, alebo presnejšie v období znamení Strelec, Tiger a Baran. Čiže malý triglav Bielojar, vládca znamenia Barana v Svarogovom kruhu, Stroj, vládca znamenia Tigra v Perúnovom kruhu a Prosíč, vládca znamenia Strelca v Svetoviedovom kruhu. Je to prednášočka, ktorá samozrejme bude tak ako vždy v stredu 7. decembra o 17. hodine. Je to obdobie, ktoré z môjho pohľadu pre mňa je jedným z dvoch najkrajších období. Letný slnovrat a zimný slnovrat. Proste to čaro, ktoré je v tomto období, je zvlášť v Strednej Európe nepopísateľné, aj keď sa nám proste tie pásma posúvajú do teplejších oblastí, ale stále vlastne u nás v Strednej Európe je to čosi priam zázračné. Toto obdobie samozrejme je obdobím konca roka, nemyslím toho kalendárneho, ale toho tzv. Duchovného, lebo Svarogovo kolo končí Baranom a zimným slnovratom, začína potom nové Svarogovo kolo, začínajúc Rybičko. Bielojar hovorí, len ten, kto vybieli svoje rúcho, vstúpi do raja. A toto je proste vždy v závere, môžeme si to dať zdieľať na plochu, aby sme si to pozreli aj takýmto spôsobom, že Bielojar, vládca znamenia Barana v Svarogovom kruhu, hovorí len ten, kto vybieli svoje rucho, vstúpi do raja. Čiže v závere kolobehu je to doslova apel na človeka, doslova vyzvanie, aby bielil svoje rucho, vstúpil do nového kolobehu, aby neprinášal žiadnu záťaž na sebe. Samozrejme, bielenie rucha je otázka skutočne pochopenia, ako pracuje vo stvorení vôľa Božia a ako pracuje vo stvorení láska Božia. Vôľa Božia, hriech proti Duchu Svätému sa nedá odpustiť. Čo zasejem, to zožnem. A keď mi všetci odpustia čokoľvek zlé, čo som spravil, ale stále zostávam protivný, to je ten hriech proti Duchu, ktorý mi nemôže nikto odpustiť, lebo to je natočenie mojej malej magnetky stále proti tomu obrovskému magnetickému pôsobeniu v celom stvorení, vychádzajúcom šťastí vôle. Čiže až keď ja sa obrátim a som dobrý, až vtedy vlastne mi je to odpustené a som priťahovaný nahor. Ak samozrejme nemám nejaké iné zlé návyky, zlozvyky. Takže je to miesto, ktoré naozaj v podstate vplýva nesmierne na to, aby nám pomohlo vykročiť do kolobehu s čistým rúchom. Akorát, že to čistenie musíme spraviť. My uvedomiť si, čo v tom roku všetko sme spravili a napraviť to. A snažiť sa láskou bližnému bytostiam prírody, celému stvoreniu, rozžaviť sa na toľko, aby ten čierny krunier, ktorý sme si pri tých zlých skutkoch nahromadili za celý rok, sme rozpálili, aby spätné účinky, ktoré budú nasledovať, ak sa ešte nerozuzlili, aby dopadali na čisté rucho a tým pádom nebola k ním rezonancia a nemohli zapôsobiť. Čiže toto bude gro toho, čo si v prednášočke budeme preberať. Samozrejme, podstatné veci, ktoré sú v strednej hrubohmotnosti, teda v Perúnovom kruhu, v oblasti našich slov,
kde stroj, vládca znamenia tigra, hovorí, nie hmotné veci sú podstatné, ale duchovné, nám napomáha k tomu, aby sme si ujasňovali, či to rúcho naozaj bielíme svoje, alebo či náhodou nebielíme rúcho niekomu inému, alebo či vlastne robíme pravý opak to. Čiže naše slova, keď stále znovu a znovu preberajú hmotu, čo sa v hmote stalo, naháňajú hmotné darčeky a tak ďalej, čím väčšinou rodičia chcú zalepiť leukoplastom na ránu, že sa im nevenovali celý rok dostatočne tým detičkám, proste hmotnými darmi niečo, čo je zlé. Fakt zlé. A čo sa týka ľudí, ktorí proste doslova a do písmena od 89. roku prišli do stavu chudoby, takisto pre nich platí toto zvolanie v tomto období. Nie hmotné veci sú podstatné, ale duchovné. Že majú tie deti rodiča, že ten rodič ich obíme, že sa im venuje. Áno, nevie im kúpiť na Vianoce nový bicykel alebo proste nejaké ďalšie a ďalšie hmotné statky, ale vie dať dieťaťu srdce. Čiže praje mu zo srdca, aby sa mu v živote podarilo. Pekne za neho poprosí. To je to najviac, čo v duchu môže spraviť, prejaviť lásku. Takže to je aj vec pri tom čistení svojho rúcha, že pokiaľ rozoberáme, ale on mi vtedy to spravil a ja predsa nemôžem, s kým on nezačne. To nie je bielenie rúcha, to sú výhovorky postavené na hmote. Všetko z tej hmoty tu necháme, berieme si len prežitia na druhý breh a tie máme zhodnotiť. Čiže v tých slovách celý ten mesiac má dynamicky prevládať proces usilovania alebo viedrenia slovami usilovania na horku svetlu, čo k tomu pomáha. Čím pomáham v tomto úsiliu svojim blízkym a čím naopak robím opak a robím tie vláky na tom svojom ruchu. Aby vlastne nám to dynamicky išlo súčasne v triglave je vládca znamenia strelca v hrubej hrubohmotnosti svetojedovom kruhu. Prosiť, hovorí človeče, nauč sa prosiť vo stvorení. Buď prieplávam, cez ktorý prúdi sila všemohúceho a rozvetvuj ju pre ľudí, pre bytostných i pre celé stvorenie. Buď čistou bránou, cez ktorú prúdi čistota, láska a spravodlivosť. Čiže ako náhle chce dotiahnuť človek to dobré chcenie, čistiť svoje rúcho cez danie do popredia duchovných vecí nehmotných, tak vlastne až do hmoty to vlastne prinesie celý tento proces práve skutočnou správnou prosbou. Prosba, ja som pravoverný, tento pohán má nové auto, tak vybavte anieli v nebi, ak nie otec sám, že nech proste v novom roku sa tu spraví poriadok. To nie je prosba. To je človek si mýli všemohúceho s džinom z flašky. Pošúcha flašku, džin ide a dá mu úlohu, čo má spraviť. To je bláznostvo. Čiže nauč sa prosiť vo stvorenie. Ty človeče, máš byť prieplavom, ktorý v rámci tej prosby je natoľko čistý, že to, o čo prosíš, v prúdoch svetla prinášaš na zem, aby sa to mohlo zrealizovať. Čistota, láska a spravodlivosť sa musia v tej veci v tebe zachvievať, aby vlastne to v tej hmote sa uskutočnilo a tú silu má človek rozvetovať pre ľudí bytostných i pre celé stvorenie, nielen pre seba a pre svojich najbližších. Takže toto nás čaká celý mesiac, budeme si o tom podrobne hovoriť, samozrejme, proste je to obdobie, ktoré ovláda červenú čakru, zdola ovláda oranžový meridian, ktorý ako jediný z meridianom je naozaj prepojený aj priamo s plúcami.
U ostatných to prepojenie nie je. No a ovláda ste kosť, kolb, čiže vlastne, keď na niekým zlomíme palicu, je to opak prosby, koksatroza nás určite neminie, keď to robíme dlhodobo a intenzívne. Naopak, keď človeku zaprajeme, poprosíme za neho, aby vlastne si uvedomil, že tiež je duch, ktorý tu má úlohu na zemi vyvinúť sa, tak vlastne koksatroza chytá spätný proces, pretože náš organizmus nám už nemusí hovoriť, že robíme niečo nesprávne. Samozrejme, budeme si hovoriť aj o bachových kvetinkách, svarogovom kruhu barán 18, perunovom kruhu tiger 10 a svetoledovom kruhu strelec 15, kto by si chcel zarobiť kvapôčky, keď to nevie, môže sa na nás obrátiť samozrejme. No a v rámci malého kruhu Zemegule začína svetoviedovo kolo východom slnka, takže olejček súzvučný vlastne so strelcom si lieskový olejček dávame ráno, klasicky do nosa, do sliznic rozutrieť kvapôčku olejčeka, do 4 kvapôčky a do pupku vlastne jednu kvapôčku rozutrieť. Aby všetkými tými cestami aj k hornému mozgu, nos, aj k spodnému mozgu, pupok, aj do celého organizmu cez sliznice homeopaticky to úst vlastne toto vyžarovanie vstupovalo a pomáhalo nám práve v tom procese, ktorý je nesmierne potrebný. Samozrejme, v malom perunovom kruhu začína poludním, takže mandlový olejček, rezonančný s blížencami si a samozrejme v tomto prípade s tigrom si dávame na obed rovnakým spôsobom. Mandlový olejček je naozaj pre dýchacej cesty, čo je fantastické, doslova v tomto období doporučujeme, kto k tomu komu zachotí, aj pol deci si vypiť na obed toho olejčeka, lebo pre svoj organizmus naozaj spraviť niečo nesmierne prínosné. Samozrejme nesmie dusiť ani seba, ani svojich najbližších, aby tá dynamika liečby týmto olejčekom sa mohla prejaviť veľkým spôsobom. No a samozrejme večer začína v malom kruhu svarogov kruh, baránček, šípkový olejček rezonančný, naozaj toľko látky, ktorú môže tento olejček rozrezonovať v našom organizme a doslova inšpirovať nášho ľudského ducha k tomu bieleniu rucha, k tomu uvedomeniu si, ako pôsobí vôľa Božia, ako pôsobí láska Božia. No tak to je proste niečo, čo je famózne, fantastické. A samozrejme, kto chce, naše náramočky prenášajú tieto vyžarovania i hneď do krvi, lebo sú ako cievka na ručičke, či proste ladené do tých modrých farieb Božej sily, alebo ladené do červených, červená sa tlčená na oranžová farbičiek vlastne Božej dobroty, alebo ladené veľmi silne okolo tej červenej farbičky barana, aby vlastne to prinášanie dobroty, to dennodenného života, tá snaha o dobré chcenie, aby bola nesmierne podporovaná, pretože je to okamžite vo vyžarovaní krvi a ľudský duch pôsobí do hmoty práve skrze vyžarovanie krvi. To najjemnejšie vlastne, čo z toho pozemského je, a ovláda tento svoj nástroj a pôsobí. Takže kto vlastne bude chcieť s nami prejsť vlastne toto obdobie, kedy vlastne tento triglav nádherný v závere roku prosíč 20 znamenia strelca, svetovedovom kruhu stroj
vládca znamenia tigra v perunovom kruhu a bielojar vládca znamenia barana v svarogovom kruhu, ako pôsobím, ako si pomôcť s tým vyžarovaním do ďalšieho kolobehu. No tak samozrejme, keď sa prihlásite aj do dôsledkov na tú prednášočku do toho širšieho rozboru, tak budeme veľmi radi, že nám budeme môcť takýmto spôsobom pomôcť. Takže už len zopakujem prednášočka. Dianie v decembri 2022 bude 7. decembra v stredu o 17. hodine. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Do počutia.